E eu l-am spaltut și vece. Parole că s-a spaltut. Mă da rischi. Ea e placă tu de la dar zaniu ei. Ea rulas, matu sas. Желачи са сала скелест. Давала си му бур јејс. Со си там бивала. Не. Не, ја там доле туто. А што јаки герок. Добре. Кука е там на хоби да тимно там. Керо стал тен герок. Ја ханичка. Керо стал тен герок. Ей. А не ми дам асину тоа буде добро. Але керо стал герок. Здено. Obetuțanie. Hei, kelo stal gero, kelo și zaniu dala. Ce mori? Za gero, kelo și dala. Gero mi dala, euro, po euro. Ce și șalena? Za euro. Hei. Tak pașo dolu gero. Pite se stare, po euro. Do. Mazaru. Hei, do. Dala mi se mi gero. Do. Svede. A nie zimno ținu cai. Na capcam ti to tu mi rabala sebe. Ese du mi svede sebe. Hei. Ala dar rog la zi spaltu. Nu de unde rog cu vine. Na, hoși că vezi rog la spaltu. Ești mă furie dzenie de vala ei. Ei, ca să mi-e frieți, bă. Ți-o zi, Zuzelu. Ești mă dzenie fur de vala. Placa, că un nema și că vă zelă miu. Că un iubi bars. Ii, ze iubi. Ha, iubi. Ala dar iubi. Jak švejka? Pozdobě jak? Peníze. Povíš? A zrovna na cigarety, hej? Na cigarety tam na... Počíkaj! 300, hej? Dobre. Kilo? 300 eur? Každý mě se jí dalo na cigarety, ne? Dobre, dobre, tak máš robiť, tak. Počítaj se 300, ale se na deti dolu, ne? Tak, dobre. A na deti, ne, no, povedz, a na deti, 5 eur dávam, a ona kúpia 10. Mě seš to trolík. Tá i. Pále aký. Tá i ty. No, Jožku. A má navľa to travíno, ty. No, to mír, láska, no. Čo, ty? Čiže, jeden je písa, že on príze tu, ale on musí zobrať silonky na sebe. No ale môže sa zúkli, kada keď je u toho manca. No že ty vlasy má on, to čo silonky sa zobrať, až poríc. A nie? A dnes keď ju peniezy má jeden mech. Aj má. Sil tu prísť, aj, aj. Ho? Aj má. Tak čo mne sa žil, za to, že silonky nosí? Jeden mech peniezy, že peniezy, peniezy. I ar fi să te televizor la radio, tu mi-a ne-edam sursi. Da ce om? Ai stara ne-i dă. Radio lepsi, ne? Eu n-a cac, mi-i băi stara la televizor. Da, vine cu gâne cucă la televizor. Ia, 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 znam ce-o mi-e să-ți dați televizor. Ce-o? Aha, znam ce-o. Ce-o? Pre toto, ne? Pre toto. Ne, răspravki de take. Răspravki patriși? Na, ia. Ne, robe ce-ai. Da ce-o? Zavolám mu najprv, že to sú v silonkoch. I nemôže, ty. Ale penieži, penieži. Ja, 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 no vidíš, čo robíš. Ale nemusíš toto, len príď, že tu zrobíš mu kávu, no, tu sa mu zrobí. Hej, kávu, tu ja zrobím kávu. Ste píde tu na kávu. No, však musíš dať, čo robíš, penieži, si penieži, jeden mech. No, penieži, môže, taký skupí, jak to. Hej, lalšie. Jo, môže lal, za koho? Ta sebe, val. No, vidíš. Ale máš, on nosí silonky. O? Ta co, mám mu zavolat, nepríde? O, vypijeme sebe. Čiže, že upijaj toto. Hej? Je pina pilu, kad je panda luda po patkane, ťa na duke, man. Ode, čak, unane. Ode, že by nespadne, hano. No, co? Má prísť na števu len prísť, opatr sa sa. Ona je môj dzedo, Gejza. Ja aj čuje, že ty jak... Ona je môj dzedo, Gejza, že taká si jak joho dzedo, Gejza. Milan Andrej Karička. Vymenil cigán, mu dal kazetu a ona mu dala kondor. Magič. Čuješ? Že kondor si nechce za televízora. Nechceš kondor? A kondo?
Ani condo? Condonesești? Ei, săi, bratul, ei, milă. Pisa tu. Ona se, suhai, teraz idze toto, ne? Jak se vola? Mikuláš, ne? Štvartoho, či jakoho Mikuláša? Piatoho. No, 5. decembra. Mikuláša. No, môžete jej dať co darovať? Nie? Na Mikuláša. A sebe zaslúžiš, nie? Bo ty tota. Ja aj to teraz píše, že pniešte si to, co silonky noší. Silonky, nepúť ho, toto spomínam. Joj. Iže môžem. Nie, ale si, pniešte si silonky. Ty. Veľkým orechama. S veľkýma orechama. Čokoládu oreškový chce. Ja ti chceš oreškovú čokoládu. Hej, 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 chce. Chce oreškovú čokoládu. Hej, veľkým orechama. Veľký orechama. Hej, ľubí oreškové čokolády. A ište, že aj nanuky či ľubíš. A nanuky, zde no. Nanuky oreškové. Hej, ľubí aj nanuky oreškové. A žele? No. Čokolády žele. Čokolády, hej? Aj priniesie? Hej. Môžeš priniesť všetko. Žišičko naraz. Hej, že žišičko naraz. Katarudo, krutko. Dzema. Sluchaj tu, dzema zuby. Sluchaj, nepíš mi tu také voloviny. Rozumíš? Keď kúkaš, tak kúkaj. A keď nie, to vypadne stadzik. Na moju lásku nikto tu nebude utereť nič. Má zákaz, takého blokujem. Nie tak, lásko moja. Hej! No. Tak co, môže pýtať, či môže prísť to, co silonky noši. Ne, silonky aj nebere na sebe. Tak jak príde? Tak nie, on tak mi knutý. Tak zimno vonka, čaje. Zimno vonka. Silonky sebe aj dáva do kešení. Hej, dobre tedy. Má sebe dať do kešení, tak jak? Aha, dobre. Odnesiem jej rakovinu, môže? Vieš? Ale nebude zda, je, bobku. Jaj. Či nešeš toto mi kolbasy udzene? Čo? Kolbasy udzene. Hej. Chceš udzene kolbasy? Či vieš, bobku, co sa udzene kolbasy? Jak sa volá bobku? Nie, dobko. Hej. Môže priniesť? Kolbasy udzene. Môžeš, klidne. A nájaký zázraky svojho priniesie. Co? Jaký domací udzený? Svoj doma nemá dolu. Co? Ty, bo ta ty zabývaš. Ta toto nemôže si dať. On má ženu, čo je? Príde tu, znaš, čo sa bude robiť? Tak co bude robiť? Mária. A to furt sa ozýva. Dobre, môžeš, čuješ, máš dať silonky do kešení. Že nebo zimno vonka, musí oblečiť. Ta, ne, ta bude holý. Ta je holý, nemôže chodniť. Ta ríči vonka buze. Hej. Ja si mi toto niečo v šulonku oblíkaš. Tak oblíka, bo zimno vonkaj. No tak. Ho? Ta najš oblečia chce, tebe to zajíma? Ale priniesie si. Hej, môžeš škvárky či nieseš. Dobre, môžeš, maj príde teraz, neškaj. No púti u toho, zapne píše. Príde, môžeš priniesť, neškaj. Škvárky udzene má. Hej, aj goja. Hej, môžeš, ale ísť jak? Maj priniesie goja, žiž aj goja. Žiž goja, útor, bo aj goja má doma. Ja sebe kúpim húrky. Tá len škvárky, hej? Dobre, môžeš jej doniesť škvárky. Ja či mu kúpiš gače? Hej, kúpiť si. Budi chev. Jak? Budi chev. Aha. On by, hej, druhý čo zjel, že si priniesie čokolády, segenia, co, ale dar on, že býva má ženu, furt pírka, jaj. Nie, pri mne, ale dar, ale tam môžeš jej doniesť čokolády, že keľo seš čokolády, druhý písal, keľo seš čokolády. Tak na keľo priniesie. A v Ryškovi má bananové, také ľubíš. Môžeš jej doniesť, klidne. Abo do balíku, nie, ne, či pošle.
Sebe, sebe dat-o palicu. Ce? A tot furpiște, zis. E, ia, uite, că tot ciucat, ia, uite, nici. Nie, o nieize tak, besilonko. A ja se mi kúpi. Zimno vonka je, sluchaj. Zimno kúpi, tak to veľké orechovi, čokolády. Čokoládu? A ne, drahý, kúpim. A doraz je tu, čo aj. Aj živce kúpim, aj hany kúpim, setky kúpim čokolády, ponzor, uvidíš. Ale tak orechovi kúpim. Orechovi ľubíš, čokolády? A tak i nie, bíre čokolády tak i nie. Bíre nie ľubíš, to čo? Zecina vraca nie odbylo? Nie, vraca nie. Eu scot al meu. Nu ca o trauie. Da, e băie, da, e bili ciocoladii. O trauie. Bili, măi Andreica iubi bili ciocoladii. Ca una aia, e nu. Ti orișcove. Dar de zubi ne maș. Ruchi. Zubi ne maș. Dar tu nici. Dar la nuchi ne seși? Pita și tam e den. Ruchi. Orihovina nu kiseš. Dobre. Aha. Čekaj. Jej, dám vyrobek moji kolbasu. Čuješ, on urobil kolbasu, on zrobil domáce kolbasu, si chce doniesť. Originál kolbasu si priniesie. Chceš? Čuješ? Či chceš kolbasu? Jakú? Svoju originál. Ja to ako nesem. Ale nie, co mu robil? Jaj. Hej, seš si nie? Hej. Domáci kolbasy píše tu. Co potero môj? Dobre, no. Keď?